Úžasné. Takže kto to prvý vykotí tú stoličku? To je taká súťaž. To ja som vyhlásil práve. Naša slečna Cika. Ten igelit, to je úžasné. To je fantázia. Poď sa na to, banda mizernú. Spadni s tým. No. To je moja stolička, tak ja si dávam. Úžasné. A ja čo? Ohni, idem. Kurník šopa. No choď tam aj ty, blondiak, choď tam a uvidíš to. No, to je dospelácká stolička, tam nemôžeš na ňu tak liesť, že to je moja stolička. Takže ťa idem zachrániť. Ja. No poď. To máš tam na hovno s tou nohou, vieš, sa ti tam pokazí. Katastrofa. Čo?